toto parkovanie je tu troška také obmedzené, no a auta pri pošte, to sa tam zle parkuje, vykrúca. No, toto parkovanie, no, že autičiek je veľa a miesta málo. No, ale tuto je to troška nahusto, aj cesty úzke, aj není parkovanie. Taký zvýšený dom a parkovacie miesta by sa tam mohli spraviť. To by bolo tak dobre pre Žarnovicu. Ten parkovací dom odpoviem tak ako od konca, aby sme sa k tomu nemuseli vracať. Parkovací dom pre Žarnovicu, tak ako... Neviem, kde by mal byť ten parkovací dom, lebo parkovací dom na takejto malej rozlohe a zastávané územia by asi neplnil tú funkciu, čo plní bežne ten parkovací dom, pretože tie parkovacie domy sa vždy dávajú, alebo teda sa budujú v takých lokalitách, kde to najbližšie okolie už nevyhnutne potrebuje, pretože iné riešenia nie sú. Takže u nás nemyslím si, že tá situácia je tam trvalá. Tá situácia je tam, to čo tá pani spomínala, tak tá situácia je tam vždy len vtedy, keď je v prevádzke tá pošta. A treba si povedať, kto prevádzkuje poštu a kto je vlastník nehnuteľnosti. Určite keby mesto bolo vlastníkom tejto nehnuteľnosti a prevádzkalo by takúto poštu, tak mesto by určite vytvorilo tam podmienky. Ale mesto do toho nemôže zasahovať, lebo je to súkromné vlastníctvo a pošta má s ním zmluvný záväzok. Takže až pošta si neváži Slovenska svojich zákazníkov, tak jednoducho je to vec pošty a prenajímajú si taký objekt, ktorý si myslím, že nesplňa tie kritériá, lebo tá pani jasne pomenovala ten problém. Takže my sme niekoľkokrát už oslovovali aj poštu, my sme oslovovali aj súkromných vlastníkov. No, súkromní vlastníci tam nechali vypíliť nejaké stromy a asi to bolo všetko. Takže ako musím ju sklamať. My sme tú situáciu sa tam snažili riešiť asi tak, že sme aspoň rozšírili tie plochy, ktoré sú tam odstavné, lebo napríklad tam bol problém aj s tými školami, hej. Aj tá škôlka, kde to už je celkové tam ten problém asi taký zložitejší, takže je vybudované parkovisko pri kostole, aby to tam oťažilo trošku. Sú vybudované pozdĺžne plochy, ktoré môžu slúžiť ako parkovisko pri týchto školách, materskej škole, základnej škole, cirkevnej a aj teda ten priestor okolo kultúrneho domu sme sa snažili upraviť tak, aby sa tam viacej tých aut dokázalo zmestiť. Bohužiaľ, do tohto miesta sme sa vôbec nejako nedostali. A aj keď sme riešili teda, že približne, kde sa dá parkovať, tak sme tam rozširovali to parkovisko, ktoré je smerom k bytovkám za poštou. A tie ostatné súkromné pozemky ten vlastník jednoducho využil úplne iným spôsobom. Postavil tam garáže, ktoré jednoducho predal. Takže je to jeho rozhodnutie, je to na ňom, ako proste sa rozhodol naložiť s tou nehnuteľnosťou. Ja osobne, mne sa to celkom nepozdáva, ale zrejme ten súkromný vlastník rozhoduje podľa vlastného rozhodnutia a ja to nemôžem ovplyvniť. Takže my, keď sme s vlastníkom komunikovali v minulosti, tak spravil síce nejaké úpravy, ale tá kapacita sa tam vôbec nezvýšila na to parkovanie a mesto proste nemôže investovať do cudzieho majetku, pretože a naviac je to podnikateľský subjekt, ktorý vlastní túto budovu, takže mesto nemôže sanovať nejaké výdavky, ktoré sú spojené s jeho podnikateľskou aktivitou.